Dobré ráno, dievčatá. Ja tu urobím finálnu prípravu a ideme sa dnes spolu líčiť. Dobre, to máme skontrolované. Budem rada, keď sa pripojíte. Sme si dlho nerobili nejaké líčenie. A dnes vám ukážem moju kozmetickú taštičku. Čo v nej nosím, čo v nej mám, čo patrí do takej základnej výbavy. A zistíte, že naozaj sem sa vám zmestí veľmi veľa vecí a že veľmi veľa vecí ani nepotrebujete. Respektíve, keď sa niekam balíte, tak niekedy zvažujeme, že čo si zobrať, čo si nezobrať, aby sme toho neniesli veľa. Takže my si dnes urobíme také rýchle líčenie s pár produktami. No, začíname sa tenovými perami. To ja už mám. Fixačný pod make-up, ten používam vždy. Tým, že mám zmiešanú pleť, otvorené pory. Inak určite v tomto období nezabúdajte na SPF faktor, ktorý máme v novej Time Vice sade. Včera, ako bol krásne slnečno, tak som si na to spomenula, že naozaj je čas tento SPF faktor využiť. Takže fixačný, rozšmíkam ho po pleti. Ahoj Evička, vítaj. No a ideme teraz na korektor. Vidíte, že tá pleť úplne není dokonalá, lebo koža je živý orgán, takže pracuje v priebehu dní, v priebehu mesiaca. Všetko možné na ňu vplýva. No a vyťahujem z kozmetickej taštičky túto malú húbku, tento štietec, takže zatiaľ budem používať húbku, musím len navlhčenú, ona je taká mekučka, keď ju navlhčíte. Takže pekne zapracujem korektor. Ja teda používam Light Beige. Takže na pleti zatiaľ mám fixatér pod make-up. A teraz troška zapracujem ten korektor. A húbka je skvelá v tom, že je maličká. Že naozaj na cestovanie je skvelá a plus tým, že malá, sa dostane aj tuto do tých miest, kde bežne sa nedostanete. A keď uschne, tak naozaj viete si ju schovať napríklad do toho žltého obalu z Kinder vajíčka. Pekne sa tam zmestí na prenášanie, aby ste nemali niekde zašpinenú tú taštičku. Takže vidíte, čo urobil korektor, že úplne krásne zakryl. No a ideme na bežný deň, používam CC Cream, v mojom prípade Light to Medium. Až takto. Pozrite, teraz ho nedávam štecom. Budem ho nanášať rukami. Keďže je to bežné, také denné líčenie, ktoré chcem, aby bolo rýchle a mne pohodlné, tak teraz nepoužijem štietec. Pri make-upe by som ten štietec použila, pretože make-up musí byť naozaj dobre zapracovaný. CC Cream je predsa len tónovaný krém. Takže viem si ho aj takto veľmi rýchlo prejdem aj cez ten korektor. A ho zatláčam do tej pleti a ho rozotieram. Čiže nie len rozotrieť, nestačí to rozotrieť, musíte ho aj ako keby zatlačiť. Prejdem aj tuto na ucho. A
a idem aj smerom na krk. Možno neviete, že keď sa líčite na nejakú spoločenskú udalosť a chcete, aby ste mali krásny krk a dekolt, natrite si ho najprv telovým mliečkom a potom naň dajte CC krém. Budete ho mať krásne zapracovaný a krásne vyhladkaný. No a tieto miesta ešte, kde sa mi stretávajú vlastne vlasy s pleťou, tak si takto prejdem tou húbkou, pretože ona mi ten CC krém krásne zapracuje do pleti. A nezostanú mi tam žiadne prechody. No, takže základ. A mi tá čelenka troška posúva, že tu mám taký také úško. No, čiže to by sme mali základ, ideme na puder. Teraz vytiahnem z tej taštičky tento krásny štetec pudrový, hodvábny puder v odtieni Light Medium Ivory. Tento šteček mám veľmi rada. Zapudrujem miesta, ktoré sú najviac potiace sa, najviac mastiace sa. Tieto hodvábne pudre sú úplne excelentné, pretože vám robia vyslovene taký filter na pleti, ako keby ste mali vyretušovanú tú pleť. Pod oči veľmi s tým nejdem, on naozaj veľmi jemne, ale kam si ho určite dám sú viečka, pretože ja mám masnejšie viečka, potrebujem, aby mi tam počas dňa všetko držalo. Pokiaľ sa vám stane, že sa vám tu spraví taká čiaročka z korektora, tak najprv ju treba rozpracovať a až potom fixovať pudrom. No. Takže základ máme. No a poďme teraz na ďalšiu vec, ktorú potrebujeme spraviť, a to je troška dať tej tvári nejakú formu. Musím si tú čelenku troška napraviť. Dať tej tvári nejakú formu, čiže použijeme paletku. Toto je moja paletka. Pozrite, základ vyskladaný, ako vám to ukážem, nech sa mi to neodráža, takto. Základ vyskladaný. Toto sú základné produkty, ktoré môžete odporúčiť aj vašim klientkám. S touto paletkou sa nalíči úplne každý a nalíčite s ňou aj také základné denné líčenie, ktoré si ukážeme, ale nalíčite s ňou aj večernejšie líčenie. Takže potrebujete tam mať licenku, v mojom prípade tu je Shy Blush, máte tu konturovací puder Latte, rozjasňujúci puder Glazed a potom 3 tieniky. Ja teda používam matné tiene, ale samozrejme dajú sa vymeniť podľa vašich preferencií. Mám tu biskoty, mám tu hazelnut, mám tu espresso. Takže toto sú najzákladnejšie produkty, ktoré do vizažistickej vašej výbavy a vašich zákazníčok by ste mali doplniť. Plus táto kazetka so zrkadielkom, ktorá je magnetická, čiže nič sa tam nevysýpa a všetko drží tak, ako má a je naozaj krásna a taká, Češi používajú bytelná, ale my máme na to nejaké slovo, ani neviem, aké slovo máme na to, taká pevná, čiže nie je to nejaký iba kus plastu, ktorý sa vám niekde rozbije, ale naozaj je to kvalitná kazetka. Takže čo ideme spraviť? Najskôr si zoberiem konturovací puder Latte, mám tam tento štetec na licenku, kľudne by som mohla použiť aj tento štetček, ale teda tu použijem licenkový, naberiem si na túto spodnú hranu, vždy nezabudnite troška oklepať ten štetec a tuto na vrchol ucha jemne nanesiem ten konturovací púder, aby som si zvýraznila práve túto
priehlbinku, čiže troška dávam tej tvári nejaký tvar. To isté spravím aj na druhej strane. Keď sa inak pozriete, tak vidíte, že tá tvár prirodzene si tvorí ten tieň, čiže ja ho len podporím. Nechoďte s tým konturovacím púdrom až za túto líniu, čiže maximálne po oko, za líniu nejdete. Vidíte, krásne sa tam ten tieň spravil. Môžete ho takisto použiť, keď chcete znížiť čelo. Toto sa nemusí robiť, len pokiaľ máte naozaj vyššie čelo, tak vtedy to použite. Pokiaľ nemáte vysoké čelo, tak si nemusíte dávať konturovací puder na čelo. Vždy choďte podľa typu vašej tváre, tak aby ste dosiahli taký ten ideálny ovál. No a my si ten puder nanesieme, tak toho naberiem ešte hore na štetinky a urobím si s ním aj, takto si ho otočím a urobím si s ním aj základnú modeláciu toho očnicového oblúka. Čiže ja ho ako keby zapichnem do tej jamky a len si prejdem s ním troška po tej kosti očnicovej. Tak toto ťahám von. Pozrite sa, čo to spraví bez modelácie a tu už je modelácia. Takže troška vytvorím hĺbku oka. To isté idem teraz spraviť na druhej strane, že naberiem a tvorím hĺbku oka. Čiže behám toto po tej očnicovej kosti. Nejdem na pohyblivé viečko, čiže sem nejdem, idem iba tu. A snažím sa neísť úplne pod obočie. Takže doplním a ťahám to smerom von. Tak. Vidíte, že už na tom oku je vidno, že niečo tam je. No, teraz si na ten istý štietec zoberiem lícenku. Takže v mojom prípade je to Shy Blush. Beriem si ju. Ja nezvyknem veľmi ťahať, čiže ja ťupem, poklepkávam. Pozrite, koľko sa mi nabralo. Čiže ja musím otriasť, aby som si nedala takú veľkú intenzitu. No a lícenku si nanesiem sem na vrch lícnej kosti. Lícenka sa nanáša vlastne sem na lícnú kosť a zvykne sa teraz je taký trend, že sa ťahá až sem k obočiu, čiže robí sa taký oblúčik. Buďte s tým opatrné, aby ste si neurobili marfušku. Úplne na to jablčko vpredu, tu, takto, spredu nanášajú lícenku len ženy, ktoré majú úzkú podlhovastú tvár, čiže keď ju chcú rozšíriť. Väčšina z nás potrebuje tú tvár práve zužovať, takže lícenku nanášame skôr na bok a smerom hore. Ideme dostratená. Takže zase naberiem, otrasiem a zase poklepávam. Neťahajte úplne, najprv naneste farbu tým klepkaním a potom až čistým štecom jemne rozpracujte. Tak. Zvyškom, čo mám na šteci, ešte nejaké zvyšky zostali, zase môžem prejsť toto potom oblúku, ale nejdem na pohyblivé viečko. Ja len troška zjednotím tú lícenku s tým kontúrovaním. Tak vidíte, že už to tu mám trošku také tmavšie. No, a teraz si zoberiem na prst rozjasňujúci púder glazed, alebo púdrový púder, áno, rozjasňujúci púder glazed, tak to si ho tam naberiem.
a dám si ho do stredu pohyblivého viečka. Ak ste náhodou tým konturovacím púdrom zašli aj na to pohyblivé viečko, môžete spraviť to, že si trošinku korektorom najprv to viečko očistíte a až potom tam dáte ten konturovací púder. On vám to krásne zafixuje a plus zvýrazní farbu. No pozrite sa, čo to spravilo. Čiže ono vám to krásne rozjasní to očko. Že zase si naberiem a do stredu pohyblivého viečka tým si vytvoríte hĺbku oka, tým, že stmavíte okolie a vytiahnete dopredu tými trblietkami, tým lesklým vytiahnete dopredu vlastne to pohyblivé viečko. Teraz ma ešte napadá... Už to mám. No, pokiaľ by som chcela pokračovať, ešte môžem napríklad využiť tento biskoty. Zase viem si ho aj prstom naniesť do vnútorného kútika. Pokiaľ chcete byť sofistikovanejšie, zoberiete si tento ceruskový štetec a nanesiete si ho takto do vnútorného kutika, čím si ten kutik presvetlíte. Zoberiem si hnedú cerusku. Tieto nové cerusky sú naozaj perfektné. Odporúčam predtým ju zastrúhať. Takže to si môžeme ukázať. Vidíte, že to strúha dielko ide úplne krásne, jemnúčko. A pozrite, ako mám cerusku. Úplne perfektnú. Očistím si to. Tak. No a spravím si teraz úplne jednoduchú linku, ja len potrebujem zahustiť myhalničky, takže ja sa dám takto bližšie. Takže či mi to... ide to, super. Takže prikladám si cerusku iba k myhalničkám a robím také krátke čiarky. Čiže žiadna veda. Môžete urobiť chvostík, nemusíte urobiť chvostík ako chcete. To isté urobím teraz na druhom oku. Buďte úplne v kľude, keď sa vám jedno oko bude dariť viac, druhé menej. Vždy to druhé očko je také náročnejšie na nanášanie, pretože tam si idete ako keby krížom cez tvár. Jedno očko, druhé očko. Skontrolujeme tie chvostíky, aby to bolo zhruba rovnaké. Tak. Čiže už mám aj linku. No a to isté spravím aj na spodnom viečku, ale s tým, že tam nenechám tú linku takto. Inak pokiaľ máte problém s tým, že sa vám tá linka otláča, pri tejto by ste ho nemali mať, pretože táto keď zaschne, tak je vodoodolná, čiže pekne drží, ale pokiaľ si naličíte tú linku, akým vám stihne zaschnúť, tak sa vám to otlačí. Použite klasický kompaktný púder, taký ten štvorček, ktorý máte do kabelky, alebo môžete použiť aj z tohto púdru. Ukážem vám. Čiže zoberiem si napríklad tento šteček, očistím si ho, zoberiem si troška toho púdru a takto si prejdem po tej linke. Ten púder vám ju nezafarbí, on vám ju len zafixuje. Čiže vôbec nikde sa vám nebude otláčať. Toto keď urobíte hneď po nanesení, nemusíte čakať, kým vám zaschne.
že vidíte, že linka je stále tam, ale je zafixovaná. Takže toto odložíme. No a poďme teda na tú spodnú linku. Takže zoberiem si zase hnedú ceruzku a iba popri myhalničkách si jemne robím takto linku. Ale pozor, zoberiem si štepček, tento, ktorý som teraz používala. A tú linku si troška rozmažem. Nenechajte ju takú tvrdú. Urobte si tou linkou taký jemný tieň. Tým, že ju rozmažete, nebude sa vám potom už rozmazávať, lebo zaschne, ale kým je čerstvá, mäkká, tak ju viete takto rozmazať. Čo spraví, keď si naličíte aj túto spodnú linku? Spraví to to, že napríklad keď sa pozriete, tak tuto môžete mať to viečko také troška opuchnuté, alebo môže tam byť vidno nejaké vrásky. Ako náhle vydáte sem takú tieňovú linku, tak vám to troška zamaskuje. Že druhé oko. Jemnúčko, nejdem až úplne, že okolo celého oka, nerámujte to oko. Skôr sa držte v tej vonkajšej tretine a poďte do polovičky oka maximálne. Rozmazávam. Najväčšia intenzita je tu vonku a smerom k oku sa tá línia zužuje. Tak. Dá sa skontrolovať, či sú približne rovnaké. Zase vám to viem približiť, začalo ma to približovanie baviť. Takže takto. No. Takže tu máme ceruzku. Určite odporúčam hnedá úplný základ, čierna úplný základ. Čiernu môžete dať aj hore, tu dole veľmi nedávame, skôr hnedú. Čiže na spodok dať hnedú alebo šedú, na vrch môžete dať aj čiernu. No a poďme teraz na obočie. Na obočie použijem štipček na obočie, takýto zrezaný, a použijem ceruzku Dark Blonde. Vždy prispôsobujte obočie, vždy prispôsobujte vlasom. Takže úplne na začiatku najprv musíte to obočie vyčesať, pretože tam sú zvyšky make-upu, zvyšky púdru. Takže štešem ho teraz dole. Doplním si tam tie chlpky, ktoré chýbajú. Čím ho aj opticky troška zahustím a zase ho prečešem smerom hore. Vytvoríte si tak jednoduché, prirodzené, pekné obočie. Pokiaľ potrebujete doplniť aj tú líniu tuto dole, tak naozaj len jemne, nerobte jednu čiaru, lebo to nevyzerá dobre. Ale krátky, prerušovaný ťah tou ceruzkou a potom rozmazať tú kefkou. Jedno obočie máme. Vyčešeme hore, češem dole, to vám krásne ukáže, kde vám chýbajú tie chlpky. Dokreslím, znova vyčešem. No, potrebujem tuto troška zvýrazniť tú spodnú líniu. Treba kontrolovať, aby celé obočie bolo rovnaké, preto dokreslujeme, lebo každý má jedno obočie také, druhé inakšie. Takže preto sa s tým aj trošku hráme, aby to obočie bolo približne rovnaké na obidvoch. Takže už máme aj obočie. No a poďme teraz si dorobiť špirálku.
Takže ja použijem moje najobľúbenejšie kombo. Lash Intensity ako podklad, obsahuje oleje, čiže nezasychá úplne, preto sa môže niekomu otláčať. Vyskúšajte si, pokiaľ sa vám neotláča, používajte kľudne samostatne. Ja tým, že mám dlhé myhalnice, tak sa mi zvykne otlačiť, takže preto ja ju ešte prečesávam Lash Love klasickou, nie predĺžujúcou, ale klasickou, alebo v zime potom vodeodolnou. Alebo v lete, keď idem niekde k bazénu. Takže spodné myhalničky si teraz neličím, keďže tam mám tú linku spravenú, tak tie teraz vynechám. Ale pokiaľ by ste si líčili aj spodné myhalnice, tak začínate samozrejme spodnými. Čiže nanesená jedna vrstva Lash Intensity, ešte tam môžeme dať jednu, nech tie oči sú výrazné. A prečešem to Lash Love, ktorá má silikónovú kefku, čiže dobre ich rozčeše a plus zafixuje. Aby sa nikde nič neotíralo, neotláčalo. Pokiaľ sa vám stane, že sa vám pri líčení toto otlačí, nechajte to zaschnúť. Až potom to odstraňujete. Ukážeme si ako, len teraz to nechajte tak. Takže idem druhé oko. Nestane sa vám to, že sa vám to otlačí. Pokiaľ si budete myhalničky líčiť tak, že si dáte zrkadielko dole, budete sa dívať do ňoho dole a nebudete dvíhať obočie ako ja. Tak by sa mali líčiť myhalnice. Ešte prečešeme Lash Love. Skúste to niekedy bez toho dvíhania obočia. Ja sa vždy pri tom prichytím a snažím sa to odstrániť, ale nie je to úplne jednoduché prestať takéto veci robiť. No, myhalničky necháme zaschnúť, takisto odporúčam chvíľočku sa úplne nedívať hore, aby myhalničky zaschli. No a môžeme si očistiť toto, čo sa nám tu otlačilo, takže suchou vatovou tyčinkou. Takto jemne. Šup, aj to preč. To ešte spravím tu. Keby som to nenechala zaschnúť, tak si to rozmažem vatovou tyčinkou, alebo keby som si naslinila prst, tak si to pekne porozmazávam a to nechcem. No, čiže oči máme naličené a poďme teraz na pery. A na bežný deň môžete mať krásne nude pery. Ja veľmi rada používam práve kontúrky, ktoré sú nude, sú takéto. Jedna je tmavšia, jedna svetlejšia, je beige nude a mauve nude. Beige je svetlejšia troška a mauve je taká troška tmavšia, záleží zase ako máte pigmentované pery, ktoré vám bude sedieť. Pokiaľ si dáte beige nude, tak vám to stiahne troška prirodzený pigment, čiže môžete použiť aj svetlejší rúž alebo svetlejší lesk. Pokiaľ si dáte mauve nude, tak zase vám troška o odtieň stmaví ten rúž alebo lesk. Pokiaľ by ste chceli úplne že nude pery, tak určite použite pink nude, čo je najsvetlejšia kontúrka, ktorú máme, a k tomu použite napríklad lesk soft nude. Čiže toto sú vyslovene že nude pery. Tie, čo ma poznáte, viete, že ja veľmi takéto nemôžem nosiť, lebo ja mám pocit, že mi zmizli pery. To nie je vo farbe mojich pier, ale vo farbe mojej pleti a to už mi príde moc. Ale niekto to má rád, takže úplne nude, pokiaľ chcete, tak táto kombinácia je perfektná. No a ja si teraz dám tú svetlejšiu a to je beige nude. Ešte z pier je dobré si odsať balzam.
No a zase sú to kontúrky, ktoré obsahujú kyselinu hyaluronovú, čiže krásne vám pery budú hydratovať, nebudú ich sušiť. Ja si tou kontúrkou aj trošku vyfarbím pery. Vidíte, že to je úplne vo farbe mojich pier. Takže toto je kontúrka, ktorú odporúčam mať vo výbave, pretože tu môžete použiť naozaj ku všetkým rúžom. Nezmení vám odtieň rúžu. Takže ešte raz, tak je to Beige Nude, úplne že vo farbe pier kontúrka. No a na ňu použijem Nude Blush lesk, pretože mám rada, keď tie pery sú vyživené tým, že mám suchšie pery, tak potrebujem, aby som ich mala také vyživenejšie. Lesky mi na taký bežný deň veľmi vyhovujú. Tým, že tam dám tú kontúrku, tak mi nemiznú tie lesky, zostávajú tam pekne a vždy tie pery zostávajú upravené. Keď si zoberiete, že môžete kľudne použiť aj takto len kontúrku a zostanú vám tie pery krásne upravené. Tie kontúrky sú naozaj perfektné. No a keď cez ne dáte takto lesk, tak máte krásne jednoduché líčenie s pár produktami. Takže poďme si zopakovať, čo som použila. Ideme to dať do tej taštičky, nech si toto troška pracem. Takže fixačný pod make-up, CC cream, puder. Tomu som použila už je tam dole, húbku, tento šteček na puder. Použila som štečec na licenku, paletku, v ktorej mám, zase to musím opačne, takto paletku, v ktorej mám licenku, Shy Blush, kontúrovací puder Latte, rozjasňujúci puder Glazed, mám tu tieň Biscotti Hazelnut Espresso, ale pokojne si tam môžete miesto espresso napríklad dať Merlot, miesto Biscotti môžete dať Crystalline, čiže sú to také neutrálne odtiene. Potom som použila šteček na obočie linku. Použila som tento ceruskový štetec na rozmazanie linky. Použila som hnedú kontúrovaciu cerusku na oči a Dark Blonde cerusku na obočie. 2 špirálky, Lash Intensity a Lash Love, ale podľa preferencií, ktorá vám bude vyhovať, môžete aj jednu použiť. Použila som Beige Nude kontúrovaciu cerusku na pery a lesk Nude Blush a satinové pery. A to je všetko. Takže toto mi úplne stačí na to, aby som sa každý deň vedela upraviť. Pokiaľ by som použila ešte tmavý tienik tuto dokonca do vonkajšieho kútika, tak ešte bude mať to líčenie zase iné. Takže dá sa s tým naozaj krásne pohrať. Netreba veľa tých produktov. Používajte produkty, ktoré vám vyhovujú, ktoré sú kvalitné, ktoré vám budú držať. A keď ten produkt urobí to, čo má urobiť, tak vás to líčenie bude baviť, pretože vám bude krásne celý deň držať. Tak sa majte pekne, prajem vám krásny deň a určite si ho spríjemnite nejakým pekným líčením. Ahojte.